Čus, ľudia, vítam vás Horst pri prvom videu na hru Counter-Strike 1.6. No, je tu so mnou Flash. Čus bus! Je vo vedľajšej izbe, takže neviem, či bude dobre počuť, tak dám mikrofón tak bližšie ku nemu. Čkať. No však čo, však ono, však potom povieš znova. Dobre, obidva budeme hrať na ľavej ruke, lebo... To nejde na servery predstaviť? Nie je to proste na servery. No a budem to lamiť, lebo teraz hrám cez Global Offensive a to som v živote nehral. Ako hral len tak málo kedy. Čo si? A dobre. Tak povedáme si Eagle Round. 20 minutes remaining. Áno, a obidva máme na ľavej ruke, lebo jemu sa tiež seka, tak ja si nechám tiež na ľavej. A toto mapa dá 2x2. A hrá sa na Only A, to som povedal blbosť teraz. Čo si dáva? Dobrý hej, čo si dostal. Berem si M4. Tu sú vlastne nenakúpené náboje, že? Dobrý hej, to som dostal. Tak. Preďujem ho. Si mal ísť eko, mal by si na akačko. Teraz ti postrieľam prdel! Morská sasánka! Fú, ale dobrú jednotku si dostal, ešte jednu ti dám. Mal si z eko, že si je retardovaný. Áno. Dúfam, že vám aspoň troška bude ľúbiť toto video, neviem, možno bude zlá kvalita zvuku, ale to je v pohode. Až som to už plantol. Do prdele. Hej, nechaj to! Áno, teraz dostane. Skáďa vieš, do shortu? Z longu. Dobre, potom chod do shortu choď potom. Jo, ma zabil. Chod do shortu. To bude krásne. Chceš sa vymeniť? Nie. Tak zober si akačku, vymeníme si. Čakaj ma na spawne. Nie, budem na longu. Dobre. Tak. Ale nestraj po mne, haď, tu máš. Ale ty si kokos. Na tom sme sa nedohodli. A my sme sa podľa teba na aké veci dohodli, že?
Tu sa kúpujem M4. Naspomňam si tak 300 M4. A tá prvá hlava bola najkrajšia. Chudák, čo si dostal. Sa to naučil hrať. Bral som ti. Haló. Bral som ti. Videl som ťa. Ostaň náboj, idem to rašnúť. Mám 17 nábojov. Som ale nepostavil posledných pár nábojov. Zase aj štvorku som kúpil. Nemám. Hej, a zás. Tak potom keď máš M4, tak si pre ňu, máš veľa malú spavne. Sa budol hrať? Hovor hlasnejšie, my mám. Lebo ti pojebe, mamu. Tu si chodí do šortu, jak najväčší postihov. Nauč sa hrať, prosím ťa. Ja som myslel, že ma budeš ničiť. Hej, zase M4 som si kúpil. Ja to kašľam. Prečo ma neničíš? Ty si ma mal ničiť. A tak s touto krabikou Si povedal, že žiaľ nehodí. Ty to je zlato, čo? Čo to je? Víš, čo si eko? Ty šetri nábezpečný, ty si dal počať dobrý. Si naspal, ne? Dávid. nemám. Ďakujem. Ja ho volám Dávid, lebo on v kuse hovorí 9, tak ho volám Dávid od dneska. Že Flash. Áno. Tak ty Flash, tak máš rada s Flashom. No, kde si? To nemám slento. Nemám bombu, ja som tam. Kde si debil? Choď pre ňu, no, choď devozovať, či choď plantnúť.
Oh, 10 minutes remaining. nevadí, neviem obidva. Hello, my friends. Fuck you! Nie. Ha! Ha ha! Nice aimbot, please. Off. Berem si autolomu. Ten vie proste, ten mi dá headshot proste, jeb a headshot. Ten vie hrať. Jasné! Please, OPEX, please, thank you. Čauko ináč. Mňa to prehodilo v tebe. Mám ale niečo! Vyjebaný Rusa, skurvený, chod more hackovať svoju mater vyjebanú. Skurvený Rusák, Maďarko. Ale ako vie dať také? To sa nedá. Jebnutý Rusák! Chod do piče odtiaľto, lebo ti jebnem mater do hovna. Čierna rakúska pičovina, ti ukradnem v noci rodinu. A podpalím ti dom. Hajzel. More tento vie hrať, more vie si najväčší Rusák za šťatý, more 7689. Ty pičovka vo mňa. Máš na AWPčko? Čo? Máš na AWPčko? Chceš? Áno, Dám mi. dík. Dám máš. Teraz hodí flasha, tak sa mu otočím. On v kuse chodí z longu. Ten! Zaštatý Rusák, more ti ujebem niečo z rodiny. More srdce vám to. Neviem sa hýbať, what the fuck. Zaštatý Rusák, more. Ty vieš hrať. Nevybehaj! Ja ju má AWPčko, aha. Rusák zaštatý, daj disconnect, prosím ťa. Zašto? Disconnect, idiot. Ja idem do pitu len tak, že do strany takto. Zabil jeden dole, ale ten oni má AWP. Do piče. Flashbang, áno. Skurvení Rusáci, odíďte odtiaľ, to vám Dober, máme pizza. No AWP, AWP! Nie! Nemám! Nevadí, ale ty kokos. Ja som, on je s tebou, ja som s tým. Určite more Rusáci zajebaný, vás porodím ešte raz, kokoti. Give me AVP. I go long, it's the useful, I like it, let it go, bow. I like it, it's the go, bow.
minutes remaining. Okej, vidíme čus.